Zdravíčko dámy a páni, vítajte u prvého videa v roku 2024. Samozrejme, ako každý rok sme sa tu opäť zišli spolu, jak také fajné ovečky. A chcem vám zaželať všetko dobré do nového roku, samozrejme klasika. A aby sa vám plnilo všetko, čo chcete v tomto roku, tie predsavzatia si predsa vezmite, ale najskôr viete, že ich nesplníte. Každopádne, kto by chcel akože vidieť nejaké štatistiky, tak istotu niekde na obrazovke asi budú, neviem. Každopádne, jo, to je asi všetko, to som sa vám tak akože pekne chcel prihovoriť, že aby sme to mali za sebou, že chápeš. Každopádne jo, asi ste videli posledné video, ak nie, tak bežte si ho pozrieť. Tam som sa vykecal dosť, myslím si, že to je video, ktoré si treba pozrieť, aby ste vedeli, čo sa bude diať s týmto kanálom a jo. Vidíme sa pri normálnom videu ešte dnes vlastne. Vyjde Dying Light o nejakej cca 4. Väčšina videí bude vychádzať o 4. a keď nie o 4. tak o 8. večer a keď nevyjde o 8. večer, tak v ten deň už nevyjde. Jo, ja len toľko k tomu. Majte pekný rok, dúfam, že sa uvidíme aj ten ďalší. Neprežente to s alkoholom, neprežente to s pyrotechnikou, neodjebte si prsty. A jo, vidíme sa pri ďalšom videu. Čus. Bag up, Tear. Put it in reverse, Tear. Put it in reverse. Oh, Lord, Jesus. Oh, Lord. Oh, Jesus. What you doing, Tear? Tear, what's going on?